Ľudia, dneska si ideme zahrať, že Critical Shot. Ja som tu prvý musel vidieť. Come on. Come on. To bolo veľmi divná smrť. Prespávni. Tak to som ho zabil veľmi náhodou. Ty brďo. Inakšie ľudia, vám chcem oznámiť, že môj kanál, kde som mal 263 odoberateľov, mi ho zablokovali. Mi ho YouTube vymazal, lebo mi dali kontrolu a ja som zabudol heslo od neho, takže začínam odznova, takže 10 mesiacov v riti, 10 mesiacov natáčania, takže pardon. Ale inakšie poďme začať lepšie hrajkať, lebo sa celkom tu pred vami strapňujem. To skade. Ty kokos. Vôbec mi to dneska nejde. Včera mi to vymazali. Už som si porobil nový kanál. Chce. Tento tu už je Tomzy XXX Game. Ale dobre, nič, ale asi budem viac nahypený, lebo vás unudím k smrti. Takže let's fucking go. O ňom to tak viem. Double kill. Co píš? Headshot. Malé genio tam bolo. Mini-organizmus. Kokos. Kill. Yes. Silnejší vždy prežije. To je zákon prírody. Takže, ale i môj zákon. Ty brďo. Ja nechápam, prečo to držia v dvoch rukách. Nemám voľnú ruku na to si chytiť tu. Nožik. Ty kokos. A dostávam dobre nakladačky. A dúfam, že ma je lepšie počuť, lebo mám nový mikrofón. Takže let's fuck up. Let's fucking down. Jeden tam, do prdele. Krypko. Chodím prekvapiť zozadu.
Tak ja bežne robím. Že ich straším. Prdele. Ja preskočím teraz a vyskúšam si snajpku. Snipečku. Si viem, že pojem do nejakých moc blízkych bojoch, ale tak ja skúsim dať čo na ďalku zabiť. Dobre, idem asi normálne. Vyskúšam ešte toto. Ty kokos. To je iné dielo. Budem mať najmenej, podľa mňa. Dáme si 2 hry, síce tam vôbec... Tuto jednu som sa rozohrával, ale túto druhú, tu už pôjdem takoj. Koľko som mal kilo? 16. Vyskúšajem si takú novšiu hru, čo tu je, lebo teraz tu pridali nejakú novú hru vraj, že? Takže tak. No. Ja som tak unavený, tuším skoro ráno. Skoro ráno o 12. No. Takže ale ja som fakt, že stával. Išiel som spať, že dosť neskoro. Dotočím toto a idem sa tak ozbrchovať. Bo idem na návštevu. Čo, ja som sám? Tu píš. No ale aby som vysvetlil